Teselenitil má na tribiu, keď vyrazujú cieľ aj druhého kola bez chyby. To znamená, že výsledok po dvoch kolách pre nemecký tým je 8 trestných bodov. The Samorin will stay in the lead. Last to go. Csongor, Toro and Chacco. Csongor, Toro will finish in here in the first part. Všetko sa rozhodne. Odštartuje posledný jazdec týmu Maďarska. Chacco a Csongor, Toro. Jazdec, ktorý dokončil prvé kolo bez trestných bodov.